Takže makati, čaká nás ďalší tréning. Ten tréning je zložený z dvojčiek, to znamená jeden cvik je nástroj a druhý cvik je relatívne ľahší, je s vlastnou váhou tela, ale skôr ako ho odstrelíme, tak sa poriadne rozcvičíme. Prvý cvik je drep plus kvázi tlak s rotáciou, 20 opakovaní, to znamená 10 ľava, 10 práva, čiže ideme, že drep, rotácia. Druhý cvik, daj si pre pleci prsty, daj si ich za hlavu a ideme 10 na každú nohu, to znamená pravé koleno, ľavé koleno, pravý lakeť, áno, takže ideme. Tretí cvik, ideme drep a vlastne ideš nohami do kľukovej pozície, takže ideme. Paráda. Krátka pauza, zopakuješ to 3-krát.